Dámy a páni, zdravíme vás dneska z ďalšieho dielu podcastu Na vlastnej koži, kde sme si dneska prizvali dvoch špeciálnych hostí, Kika a Miša, ktorí majú jednu veľmi zaujímavú, síce sa pri tom usmievam, ale moc sme to není, majú jednu veľmi zaujímavú dovolenkovú skúsenosť na zrče, kam chodí veľmi veľa mladých Slovákov. A práve preto sme si ich dneska zavolali, pretože o tejto dovolenke, ktorá na začiatku mala byť 5-dňová pretiahla sa na dva mesiace aj s kadejakými rôznymi pobytmi sa dneska porozprávame. Zároveň by som chcel poďakovať štúdiu Podcaster, v ktorom môžeme náš podcast na vlastnej koži uh, nahrávať. A ešte by som znovu všetkým našim poslucháčom a divákom pripomenul to, že náš podcast je subprojekt projektu Vesba.sk alebo Vesba.sk, kde nájdete právnu pomoc a kopec informácií, pokiaľ sa vy alebo niekto z vašich blízkych dostane do životnej situácie. Nedaj Bože, že to budete potrebovať. Chlapci, ideme na to. Ako dlho sa poznáte, vy dvaja? Poznáme sa, koľko to môže byť? No, pomaličku, poľa 20 rokov. Do tých 20 rokov. Do tých 20 rokov, určite. Plus, minus. Spoznali sme sa, pričak by sme boli futbalisti, športovci, mm. veš, takže to nejak takto išlo, že sme sa stretli sami za príklad na ihrisku, na futbalovom. Tak je. Tak, Kiko je mladší, takže chcel hrať s nami so staršími, tak viem, že nejak sme ho zotiahli medzi seba a odtedy my sme viac menej boli parťaci, ne? čo sa týka aj v jednom klube sme hrávali spolu, viac menej sme sa začínali aj stretávať častejšie, takže Mimo viac menej, sa... to je šport, vieš, my okay. sme so boli spolu väčšinou v športe. Keď to môžete tak zaujímať, tak aké ste boli deti? <súdňujem> kým som ho stretol, tak dobre by <totudí> To je pravda. sa to začalo lámať. Ale deti sme podľa mňovali pohode. Tak tým, že my sme aktívne hrávali futbal, takže my sme mali ten režim nastavený, ve škola, tréningy, škola, tréningy, to išlo nonstop každý deň, takže v tom mladšom veku podľa mňa ani nebol priestor na nejaké vymýšľačky, lebo nebolo kedy a my sme boli, môžem povedať, dosť takí zarytí futbalisti. Takže my sme boli viac menej, aj keď som nemal tréning, tak sme išli individuálne trénovať. Fúr sme si išli to svoje a takže my sme možno takéto, že párty, baby, nejaký alkohol, možno nejakých 17, no, alebo tak. Tak 16. <laughs> no, <laughs> si to posunul. Posunul som to, no ale akože cieľové bolo to, že fakt sme riešili len futbal, len tréningy a stokonalovali sme sa. No a potom to asi nejak sa zlomilo. Potom sa to rozbehlo. A potom sme zase začali už riešiť len tie ostatné veci a na šport sa nejako zabudlo. Áno. Aj keď poznám, alebo si myslím, že poznám odpoveď, opýtam sa, mali ste, predtým, než ste vycestovali na dovolenku, o ktorej sa budeme dneska rozprávať, mali ste predtým nejaké problémy so zákonom? Niekedy na Slovensku? Nemali. Ne, som, nemali sme určite, ja určite no a ja, ty čo vieš, ja som si bol so Ja som zo párkrát mal, mal som za vodičák nejaké opletačky a v podstate vždy, keď som mal nejaký problém, tak to bolo spojené s alkoholom a toto ma vždycky nejakým spôsobom potiahlo dole. Ale Aj. nemal si ako keby nič závažnejšie, že... Mm. Že, by, že by, si ostal niekde oné vo Všetky tieto veci, ktoré som ja mal pred touto udalosťou, ktorú budeme rozoberať, tak sa stali v takom veku, kedy som ešte ani nemohol byť trestaný mm -hmm. a ani neboli nejaké až tak závažné tie veci, ale mal som nejaké skúsenosti. Dobre, týmto by sme sa mohli teda presunúť k tej, k tej hlavnej téme, tej vašej dovolenke. Viete nám to nejakým spôsobom, že opísať, čo sa tam stalo, a ako to začalo a tak krok po kroku? Naši. Tak začalo to ako, no tak klasika party a chalano, sme sa dali dokopy, že ideme na dovolenku. Mm -hmm. To ste mali koľko rokov? čo, ja som mal vtedy 21. 2015 bolo. 20, takže... Takže ste boli z hľadiska bol party, ste boli v takom svojom prime asi, už že? 21 Áno. Práci, už Už zabehnutí. A ja som, mne sa zdá, že ja som bol osobne aj prvýkrát takto, že s chalanmi, že partia na dovolenke, vieš, do ktorej sa chodilo tak, že vieš, rodičia, klasika, vieš, ideš do Egyptu, súra, paráda. <rý> <rý> Ale teraz sme išli asi tak, že prvýkrát, aspoň za mňa, aj za mňa. aj za teba, že sme išli, že ideme chalani do sa dáme, sadneme do auta, ideme. Čo vieš, z mojej strany rodina bola, nebola nadšená, lebo však, chápeš, veš, dáš do 6 chalanov, ideme. Ako si išli? Na týždeň sme mali ísť, ne? Myslím, že týždeň. Mal to byť týždeň. že či to nebolo ešte viac jak týždeň, a už to si pamätám, že ľudia hovorili, že na toto miesto ísť na tak dlhý čas sa to je úplne OK, že tam stačí tak na že Stačí ti vlastne 3-4 dní, my sme dali týždeň však OK, veš, dovolenka. Tak... Aho, no, týždeň akože je názor, môže byť jak 2 týždne na Hawaii, vieš. To sme nevedeli. <laughs> sme nevedeli tieto veci, že to takto funguje, ale však zistili sme postupne. No a však vydali sme sa, ubytovali sme sa, išli sme však klasika, však tento to pozná, vie, to tam funguje. Slopete, party, cez deň, večer, non-stop party, babi, hento tam, takže... Takže ste nábehli na to, ja keby zostra. Napívači, ja som aj bol taký zástanca toho, že však ideme na takúto dovolenku, tak sú ako, že ideme užiť, jasné. nebudem chodiť teraz o, po na, na fúkovačku a na, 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 na pamiatky sa pozerať, ale však ideme párty normálne, je na drzo. Na fúkovačku si ja <laughs> Na je silná vec. Takže tak, no a takto to fungovalo prvý deň, druhý deň, akože v pôde, Tak už keď veš, tam slopete na slnku aj tieto veci, tak si až taký osprostený. Je, je to náročný. Overton, ten, kto to pozná, tak vie, že tam to divok je divoké celkom. A darilo sa nám to ustať. 4, 4 dní, sa mi zdá, 3-4 dní. Ja by som ťa ešte doplnil v tomto, že ja som bol úplne opačne nastavený, tým, že ja som prvýkrát so sebou, alebo respektíve prvýkrát som niekde išiel aj s bratom, tak ja okay. som bol tak nastavený, že tam ideme ako partia a budeme tam fungovať spolu jak partia a toto nám nevychádzalo. Od začiatku až do konca v podstate. Pre, prečo? Tak vždy sme boli nejako Čiže po... Si sa roztrusili uh -huh. akýdy? Uh -huh. Tak tam veľa Slovákov, vieš, takže tam sa pozná s niekým, odtiaľ stán, na party sa stretnete, takže vieš, a ten, tam si... A ten, uh, ten brat, o ktorom hovoríš, on, on je mladší od teba? On je o 4 roky starší. O 4 roky starší. A bola to vlastne uh -huh. prvá takáto akcia, kde ste išli spolu s <coughs> Jednak prvá akcia a... Druhá vec je, že on nikdy v živote nebol taký party, mm -hmm. nastavený na party. Ani že ty si ho vlastne vytiahol na takúto prvú akciu mm -hmm. na Zrči? Hej, hej. Krst do sa povieš. Áno. Krst na sa dostane, samozrejme. Uh, kde nastal ten zlom po tých troch, štyroch dňoch? Lebo zatiaľ všetko znie super. Zatiaľ, zatiaľ bolo dobrá, všetko dobrá dobrá super, akože čak, vieš to tam ustať nejako, takže dalo sa, bolo to všetko super, potom Viem, že ja som sa troška aj odpojil od nich, že som takto išiel presne tam party a tam, že však chcel som byť na party všade, aby mi už neušlo, vieš, <laughs> že tak som sa tým riadil. No ale potom viem, že si ma posadili, že už stačilo, že však došli sme spolu, tak ideme spolu. A to bol ten zlom, takže za to môžu oni. <laughs> a išli sme tam, tento to poznat, tak vieš, že tam sa funguje štýlom, že idete z nejakého mesta autobusom, takým, čo chodí ten ťa dojede presne na tú party, na to parkovisko, mm -hmm. teda aspoň tejto tak fungovalo, neviem ak teraz, už som tam nebol, chvále Bohu vtedy. Ale vieš, vystúpili sme, čo si ja pamätám, budeš musieť ma doplniť, vystúpili sme na parkovisku z tohto autobusu, celá partia, bolo nás šesť, sa mi zdá. Že, myslím, že šiesti sme boli, čo sme išli spolu z Bratislavy. A vystúpili sme na parkovisku, no a stala sa tá situácia si mi kvázi časy boli policajti, teda ty vieš, alebo vy si hovoril, že sa ti to stalo deň predtým. Áno, áno. K tomu by bolo možno aj lepšie sa vrátiť trošku. Áno, áno, no. Um, Boli sme úplne rozkuskovaní, čo sa týka toho nejakého spoločného mm -hmm. nažívania, tak sme si jeden večer sadli, respektíve ešte deň predtým som išiel ja s jedným kamarátom o samote, že sa pojeme prejsť po tej pláži. Pozrieme si, aké sú tam párty, mm -hmm. kde všade môžeme ísť a tak ďalej. A na tomto istom parkovisku, o ktorom sa budeme baviť, nás zastavili si 5 alebo 6 športovo oblečení páni, ktorí vyzerali ako revízory. A bez toho, aby sa nejakým spôsobom preukázali, tak nás začali ohmatávať či nemáme drogy pri sebe. Akože bez výzvania, bez nejakej legitimizácie? Bez všetkého, úplne bez všetkého, ale cítil som, že jednak som cítil, že to bude v poriadku mm -hmm. a druhá vec je, že nemali, nemal som mať kvôli čomu, čomu problém, stres. keďže som bol privedomý, všetko Jasne. si pamätám, čo sa udialo, nič mi nehrozilo, čiže som sa nechal ohmatať. A ideme ďalej. No a Jak som sa vrátil s kamarátom na izbu, tak sme si všetci spolu sadli, porozprávali sme sa aj s myšom, aj s ostatnými, že sme sem došli spolu, jasné, že si chceme užiť, že chceme chodiť po party, alebo by bolo dobré, aby sme mali aspoň nejaké spomienky, že sme jo. boli spolu a ne každý sám, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme všetci spolu na jednu party a užijeme si. sme sa vybrali na tento autobus, vystúpili sme von. A už som videl v ďalke týchto istých policajtov, tak mm -hmm. som začal všetkých pripravovať na to, čo nastane. Hovoril som, že sú to policajti, nech sú žiadne obavy, nemáme sa kvôli čomu bať, mm -hmm. nikto z nás pri sebe nemal žiadne drogy, ani nič kvôli čomu by sme mali mať problém. Mali sme trochu vypité, ale myslím si, že každý bol úplne... Nie úplne každý, ale boli sme v poriadku, <laughs> viac menej. A zastavili nás títo policajti. A ty, ty, si ve, ty si vedel už, jak si ich videl, že si to nejak cítil, že... Neviem či, som to cítil, neviem, či som to cítil, ale pamätal som si ich. Niektorých z nich som si pamätal úplne, mm -hmm. ale vedel som. No. Keď deň predtým vieš, že ťa kontrolu policajti a na druhý deň... Nech aj kebyže keby stretneš trošku iných tých policajtov, ale vieš, o čo ide. Vieš, Jasne. že ťa čaká kontrola. Preto si myslíš, že zastavili práve vás? No jednak ja, ja, som si vždycky pýtal takéto situácie, neviem čím to je, neviem, či som až tak škaredý, alebo vyzerám jak nejaký, nejaký, vagabund, alebo niekto, kto vyvoláva problémy, ale vždycky si ma takéto situácie nejakým spôsobom našli. A neviem kvôli čomu, možno som vyzeral, že pri sebe mám drogy, alebo neviem kvôli čomu ma kontrolovali, ale... To na tom zrče napríklad by, by tak mohol byť hodnotený kvázi každý druhý človek Presne tam, tak. Je to, tam je to šílenost možno že skontrolujú kopec ľudí za ten deň a kopec ľudí, ľuďom sa možno stane to čo sa stalo nám poďme naspäť, čo, čo sa udialo? Teda videli ste sa, prichádzal už nejaký kontakt čo sa stalo? no každopádne, ja ti skočím doručil, ja som toto nevedel s týmito pánmi, že takto že, že toto sa stalo tebe, som ja nevedel vedel? Nevedel, ale ja som už na mieste začal ľudí Ahoj. okolo mňa upozorňovať, že čo sa bude diať a snažil som sa aj nejako ukludňovať situáciu, mm. aj na základe toho, že už od začiatku odmietali sa preukázať títo policajti a nelen Mišo, ale aj môj brat s tým malý problém, že nás ide niekto, niekto kontrolovať a siahať nám dovačkou, keď my ani nevieme, kto tí ľudia sú. Čiže oni za vami prišli. Uh, be, uh, aj, aj vám niečo povedali, že toto je prehliadka, alebo niečo, alebo iba prišli a začali vás kontrolovať viac menej? Povedali, že klasická kontrola. Že Duba, čiže klasická drogi, kontrola bez nejakej legitimizácie? Bez v... Boli aj vyzvaní veľakrát k tomu, aby sa aspoň nejakým spôsobom preukázali, mm -hmm. nech ukáže aspoň jeden z nich odznak, ale odmietali to od začiatku až do konca. Absolútne. A hlavne, vieš, vystúpiš ty z autobusu, ideš na parkovisko, na tú party príklad, mm -hmm. a zastaví, auto zastavia a vystúpia a piati chalani, vieš, teplako, v teplakoch, v tričkách, vieš, normálni chlapi a idú ti, vieš, rukami do vačku, tak... Vieš, ďalšia vec je, že z Bratislavy, vieš, takže Vieš, to je, vieš, a ja každý tu zareaguje, každý druhý, že vieš, ja ťa budem kontrolovať na ulici, nepoznáš ma, nevieš, tak buď, si, buď čakáš, že ťa ide niekto prepadnúť, Jasné. alebo že niečo není v poriadku, vieš. Jasné, ale to je normálna potom Tak sme na to tak a hlavne ďalšia vec, na party tam chodíš v plavkách, vieš, takže máš len plavky na sebe, tak Jasné. samozrejme som, aspoň za mňa, ja som nenosil občianský vovačku, jo, však mal som cigarety akurát tak, to je všetko. A takýmto štýlom tiež šiel niekto kontrolovať, čo nevedel si, že či to je prepad, čo to je, čo sa deje. Mm -hmm. Takže reakcia bola odo mňa aj taká, aká bola, vieš, tak som to absolútne neriešil. Ja som ho dával pred, som ho odstrkoval, čo si ja pamätám, ja som mal vypýtať asi tak najviac z týchto, jasne. takže to ty vieš. Ale určite som ja nereagoval nejako na tieto výzvy. Vieš. Proste som mm -hmm. ich odstrkoval, že v preješ, legitimizáciu, pokaž ja, toto a svoj. že mňa toto nezaujíma, veš, tieto čo to je, neviem, čo to je, čo chceš odo mňa. Rozprával na teba v chorvačtine, ďalšia vec, príklad, ja neviem, či boli 2-3 hodiny ráno. Jasné. Opitý, vieš, mladý chalani, zazrú od teba 5 chlapí, výpravo po chorvátsky, dávajú ti ruky do vačkov, tak vieš, tak sme to hneď nechceli riešiť, že nás to nezaujíma, že proste absolútne. No a strhla sa, strhla sa viac menej mela, ale to už vieš. Ja by som my... ťa ešte doplnil, že ja si myslím, že čo sa týka tvojej reakcie na základe, čoho to celé vzniklo, pokiaľ mm -hmm. by sme sa bavili o tom, že by to bola nejaká kontrola, kedy sa preukážu a Jasne. ukážu ti odznak a toto urobíš policajtovi, že ho odsúneš ramenom, že ty nejsi policajt, ty ma nemáš čo kontrolovať, tak by z toho mohol byť obrovský áno, problém. Áno, Chápal, to, to, to je pochopiteľné. Keď je nejaký kontakt s tým policajtom, tak to není v poriadku. nejakú evidenciu, je, je, nej, ktorá tak... Ale pokiaľ sa celý čas odmietal preukázať a Mišo ho odstrčil ramenom, jak koho iného by odstrčil čil, na ulici, jasná. tak... Už tak to ale ja ne, neviem vniko. dôvod, aby ste k tým v tej situácii asi pristupovali. Ja, ne? ja ne? som videl dôvod kvôli tomu, že som vedel, o čo ide a deň predtým sa mi to stalo tiež a... Ono mm. to asi eskalovalo, že hodne rýchlo, že? Že ty si vlastne nesíli sa, sa nejako zbeho. porozprávať áno, nie, áno, medzi sebou. Áno. A prvý impuls teda prišiel z ich strany ako keby, čo sa týka, že vy ste hovorili, že ste chceli odísť. Že ste hovorili, že OK, tak ideme preč, že oni vás nejak zachy, zachytávali, alebo, alebo no čo, izi, čo asi, tam ten, sa asi, ten to spôsob bolo. To bolo také, že tam oni pochopili, že, odchádzate? To, už bolo slovo do bitky. to, už Takto viac menej sa to, by sme ich vyzvali, že mladí som plací, Zrazu sme mm -hmm. nejak neoposluchli, že Chorváti sú, vieš, to sú Balkánci. Áno, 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 A zrazu, vieš, nejakí šiesti chlapci Slovenska v 70 kg v plavkách, plavkách vieš, <laughs> idú toto robiť, tak to neprešlo moc. <laughs> Takže bola taká reakcia od nich. Ja, čo si pamätám za seba, ja som dostal hneď kaserom do očí, mm -hmm. Asi možno z pol metra. Mm -hmm. To bolo všetko, čo ja si pamätám, lebo ja, čo počujem, čo mi hovorili ostatní, tak ja som hneď vypol a ja som bol Viem, že som sa ja, čo som sa zobudil, tak v nemocnici iba na to, že ma niekto preberal, uh -huh. alebo som mal s očami problémy a celú tú situáciu, čo sa stalo na tom parkovisku, vnímam iba takto. Vieš. Začalo to mojim rámenom, že som ho drgol, pamätám si sprej. Vypínačka. Vypínačka, zobudil som sa v nemocnici už spútaný. Ty si ale nebol vypnutý počas tej... Si situácie? pamätám všetko, čo sa týka tohto spreju, čo je, čo už som vám spomínal, keď sme sa rozprávali, najväčšia bolesť, ktorú som zažil. V tomto živote tento sprej, tak paradoxne tento sprej prišiel asi, ja neviem, pominute od toho strknutia, strčenia mm -hmm. ramenom, mm -hmm. čiže v podstate hneď a úplne bezvýznamne alebo respektíve zbytočne, pretože nediali sa tam žiadne také veci, že by teraz vznikla taká bitka, že by niekto musel sa takto brániť. Mm -hmm. Ale po tomto strčení... Ja som vlastne videl, videl vysieť dvoch policajtov na mojom bratovi. On tiež nejakým spôsobom nevyrýval, ale bol, on je tiež taký zasadový človek Jasne. a mal s tým obrovský problém, že sa odmietajú ale, legitimovať. A už som na ňom videl vysieť dvoch policajtov a hneď mi išlo v hlave, že ty kokos zaberem svojho dovolenka. brata na dovolenku, nikdy som s ním predtým nikde nebol a vidím na ňom dvoch policajtov, tak vtedy mi odišli všetky zábrany z hlavy. Tak som sa rozbehol k ním, nejakým spôsobom som ich chcel otrhnúť, nech s tým aspoň mm. teda môj brat nemá nič spoločné. Do toho už som videl periférne, že sa ďalší policajt rozbehol oproti mne, chcel ma kopnúť, tak som mu chytil nohu, v tom ma ďalší dvaja zhodili na zem, vyťahli obušok, na druhej strane toho obušku je taká taký kovový kruh. S tým ocelovým hrotom a začali udierať do chrbta na zemi a ja už som bol vlastne v podstate na štyroch na zemi. Na mne boli zavesení dvaja policajti, začali ma trieskať s týmto obuškom. Či bol si spacifikovaný už ako keby. Áno, áno, to už bol moment, kedy som ja sa nejakým spôsobom nebránil, lebo som vedel, že to nemá význam. Mm -hmm. A stiahli mi do toho plavky. Začali mi pozerať do zadku, či tam nemám drogy schované, Počkaj. pred celým parkoviskom tam Aha. bol dav ľudí, ktorí to sledovalo a začali ma takýmto spôsobom zase kontrolovať, aj keď už som kontroloval predtým prešiel. Počkaj, že no, normálne proste tam ty plavky. Po tom, čo ťa zbúchnatoval tým a... obuškom? OK. Tak. Potom nás nejakým, už keď sa to aspoň trošku ukludnilo, tak nás tako. nejakým spôsobom odvliekli na stranu, nech to není celé medzi ľuďmi. Mm -hmm. už nás dali tak bokom. Míša už tuším nahadzovali do sanitky, sanitky rovno, že tam prišla aj sanitka. Nás hodili s bratom, čo je smutné, že nakoniec teda môj brat bol do toho tiež zapojený, mm -hmm. neviem kvôli čomu, alebo už sme boli odseparovaní od ostatných ľudí z našej partie. Čo sa, čo sa stalo vlastne s ostatnými, alebo jak ostatní? Ostatní boli tiež v obrovské reagovali. panike a v asi obrovských šok. bolestiach, lebo tým vetrom sa ten, ten kaser dostal medzi ostatných ľudí a mali s tým, čo viem, dva dní obrovské jasné. problémy. Dobre, tu sa ale nebojím asi o nejakých ďalších kamarátov z vašej partie, bojíme sa o to tam To už neviem. To Hre, našli, hre, ostatní ľudia, ale viem, že ľudia z našej partie aj neskôr, keď sme sa s nimi rozprávali, tak boli... Spravili z toho že za nič, show. Od tohto momentu by som to navrhol, správame to takto, že poviete nám obidvaja tie svoje dejové línie až do momentu, kým sa stretnete spolu. Mm. Tak skús napríklad pokračovať ty, že okay. boli ste pri, pri tom aute už? Mm, boli sme pri sadali? tom aute, Mišo bol odvezený sanitkou do nemocnice. My sme boli s bratom hodení do kufra, mm -hmm. kde nás teda prevažali do prvej cepezetky, kde sme sa spolu stretli. Stretli sme sa za obrovským okrúhlým stolom, kde nás vypočúvali. Prišli tam s jednou tabletkou extázy, Došli mm -hmm. za môjim bratom, že toto to je tvoje, to sme, to sme ti našli. Môj brat sa postavil. V palkach? Môj brat neviem, kde to vyhrabali. Riti. Môj brat môj brat sa postavil, že absolútne, že toto na mňa neskúšajte, ja som v živote drogu nemal v sebe. Áno. Ideš mi tu dávať drogy do ruky, že sú moje. Tak odišiel ten policajt preč, došiel za dve minúty, došiel za Myšom, že to je tvoje. Myšo si to už bral, že to daj. Teda je. <laughs> je OK. A potom nás hodili do spoločnej cpz maličké, kde bola jedna vybetonovaná posteľ a umývadlo, taký ten záchodík, ktorý no, diera v zemi. Šlapací. Teraz iba pre nášu ilustráciu a našich poslucháčov a, naši poslucháčo a divákov, to bolo ceca aké časové obdobie od toho incidentu? Kedy mm, ste boli? Ja Hodinka, hodina potom. Ja neviem, stále ja sa potom? To asi tak nejak to mohlo byť. No my sme sa stretli s tým, že mňa doviezli asi z nemocnice predpokladám, a došiel som tam za, za vami na tú cpz mm -hmm. a tam to vlastne celé... Ne, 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 tam už sme... O, ty si bol prevezený z nemocnice ešte na ten výsluh do cpz čiže tam sme sa stretli. Tam sme sa stretli. A... A... Čo sa týka nemocnice, ak vám do toho môžem vstúpiť, jak si ty pamätáš v tom moment, že si otvoril oči a ja teraz... Viete čo? čo... ti to nabiehalo? Ja čo si sa pa... stalo? Ja si pamätám alebo... maximálne to, že takéto svetlo nejaké, ak otváram oči a proste v nemocnici klasika svetlo na teba mm -hmm. a to je celé. Proste viem, že mi nejaký dávali sa mi zda do očí a že som otvoril oči od toho incidentu. Neviem, aká to bola dlhá doba, neviem, nepamätám mm -hmm. si z toho parkoviska do nemocnice, koľko to trvalo vôbec, to mám okno úplné. Ale otvoril som oči na to, že proste svetlo v nemocnici, ale už som okolo seba videl týchto asi policajtov z javne, tak sme sa dozvedeli a priputány som už bol, vieš. Okay. No a potom vlastne sme sa my stretli až na tej CPZ-ke kde vlastne boli všetci títo páni. Oni ti teraz aj ti spravili nejaké že lekárske vyšetrenia? alebo tá, chlávim, Čo vy napríklad, lebo ty, to, čo si opísal, uh, mi došlo ako dosť, dosť bolestivý zážitok celý. Vy ste neboli na nejakom lekárskom vyšetrení? Ja som bol na lekárskom vyšetrení až po dvoch dňoch, keď už sme boli zaistení a vedeli sme, že domov sa nevracáme. Okay, to, to čiže... k tomu, tomu ešte dovedeme, či stretli ste sa na tej prvej CPZ-ke, kde ste ako boli? Ako vyzerala tá CPZ -ka? keď to viete popísať, aké to bolo na tej cpz Malička miestnosť s mrežami vybetonovaná posteľ, na ktorej bol aj madrac zabalený do takej fólie, čo sme si mysleli, že aké super. Aspoň si budeme mať kde láhnuť. Jedno umývadlo a jeden ten záchod v zemi, čiže diera taká klasická. A nič viac, tma, a traja bezradní chlapci v bolestiach, lebo ty si nemohol prísť z nemocnice s tým, že už je všetko v poriadku, že ti dali masť a už to bolo... Nee, okay. veď... Odeli nás tam do tej cpz a neskôr sme si uvedomili, že, že tá CPZ-ka musela byť vystriekaná ešte dodatočne s týmto istým kaserom, lebo tam nabehli znovu tie bolesti obrovské a to už som Ďívam si myslel, že ani neuvidím svoju rodinu. Takými bolestiami som prechádzal Mišo, po 3 čtvrte hodinu v tom, že je slepý a že už nikdy nebude vidieť. No, akože bolo to, bolo to zaujímavé a hlavne z toho hľadiska, že však oni asi mali zjavne asi nervy na nás, že sa toto celé udialo. Mm -hmm. Takže nám to asi takýmto štýlom nejakých chceli odplatiť alebo vrátiť, neviem. Ale to, si, čo si ja pamätám v tej cele, tak uh, oni stáli za tými mrežami, videli, že my teraz sme viac menej hotoví od bolesti, lebo však samozrejme, keď som to dostal do očí, ten však nemáš to len v očiach, máš to na tele, máš to všade, umyť sa neumieš nikde, alebo však studená voda, alebo všeobecne voda ti to ešte zhoršuje, mm -hmm. čo som zistil. A takže viac menej tam moc nemáš nejak na výber, takže viem, čo si ja pamätám, dostali sme po nejakej dobe nejakú inekciu, všetci traja do zadku. Na našu výzvu. Na našu výzvu. Čo to bolo, neviem, do teraz. Kričali sme od bolesti, nech nám niečo dajú, sme dostali. liek alebo niečo, lebo bolo to naozaj neznesiteľné a po nejaké chvíli došli s neviem akou látkou, s akou inekciou pichli nám to do zadku a nepomohla nič. A, a hlavne sa stále bavíme to, že boli sme 20 ročných chalanie, ktorí boli prvýkrát na takejto kvázi dovolenka a party. Prvýkrát, Ach, okay. mm -hmm. prvýkrát som sa stretol s CPZ-kou a s týmito vecami a hneď som dostal také, <laughs> takýto záblesk, takže bolo to akože dosť zaujímavé prekvapenie. A tieto cpz ste boli koľko? Ako dlho? nás rozdolili. Áno, ja som tam bol najdlhšie na tejto prvej, čo bolo tiež trošku psychicky ťažké pre mňa nevedel som, že čo sa deje tým, že ich dvoch odnesli, mm -hmm. Miša, a môjho brata odnesli spolu preč a ja som tam ešte zostal do ďalšieho po obede, myslím, čiže... A vás tam vypočúvali? Alebo čo sa tam dialo počas toho, čo ste na tej CPZ-ke boli, ja bol pred... za vami niekto... Riešil, riešilo sa to s vami, alebo ste tam boli proste zatvorení a potom vás vytiahli a presunuli niekam ďalej? Čestne pred týmto prvým zadržaním do cpz sme mali ten prvý výsluh pri tom obrovskom Aha, stole, okay. kde boli všetci zúčastnení z ich strany aj z našej strany. To ste a... boli hodinu cez a po tom celom incidente ešte rozbitý. z pokasere. No jasné. Výborné. A, a, a hlavne nejak sa s ne, tak vieš, my sme boli Slováci, oni domáci Chorváti, takže tam tá komunikácia ano. bola štýlom lámavej angličtiny. Uh -huh. Ani, uh -huh. tá uh -huh. Ani tá tam moc Ani dostal si nejaké papiere, nejaké podpísať v chorvátskom jazyku, čo mne osobne, čo som popíjal nejakú dobu, deň predtým aj v tú noc, do toho som mal kásevolčak, došiel som z nemocnice, dostal som papiere, že tu mám niečo podpísať, vypíš si to, bola tiež akože zábava. A takže nejak tam s tebou nekomunikoval niekto, že prečo, čo si urobil, čo sa stalo, veš, tam to bolo štýlo, vy ste tu urobili ste toto, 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 podpíšte. Potom. Čo vy, môžeme ešte jednu, Brachu? Čo vy ten prvý deň, ten v cpz aké boli vaše akcie? Jak ste vnímali tú situáciu? Nerozmýšľali ste sa ho, neviem, právnikovi, alebo domov zavolať, alebo niekomu, akože č... Nebola taká možnosť jednak, že telefonovať niekomu. Mm -hmm. Nemali sme takú možnosť. A hlavne ja som si možno opravená myslel, opravená. Ináč, že na, sorry. ja som si možno myslel, že ok, zobrali nás, stalo sa mm. niečo, zobudí sa, nepustia. ráno ťa pustia, že ja. tu máte zaplatiť niečo a chodte. Mm -hmm. Ale to, asi to som ja myslel aj veril, že ok, stalo sa takáto vec, že 24 hodín prejde, vytriezvete, idete domov, no ale to sa tak nestalo. Nás rozdelili, Kiko ostal tam sám Mňa s jeho bráchom zobrali vlastne autom niekam, to si pamätám, nás zdalžili do auta. Presunuli nás niekam, kam, to neviem, len proste som došiel do ďalšej cpz kde uh, to bolo tiež takýmto štýlom, asi vybetonovanú posteľ, na to madrad hodený, mreže. Mm -hmm. Braté ho dali hneď vedľa mňa, neboli sme spolu, boli sme vedľa seba. Ďalšie cele a keď si si pýtal vodu, tak si tak dlhšie pýtal, lebo no, keď ti niekto niečo doniesol jedlo, tak isté ako, že viac menej nikto s tebou nejak nekomunikoval. Osobne si myslím, že to je kvôli tomu, že väčšinou tam, čo sme boli aj v tej prvej cpz aj v tej druhej, že to bola viac menej ten istý nejaký, neviem, jak by som to nazval zbor, alebo mm -hmm. niečo policajné, ale mm -hmm. ako, že tá partia, čo bola v tom incidente, takže tam nejaká komunikácia s nami moc nebola. Vieš. A hlavne nás, aspoň mňa nenapadlo, reálne, že riešiť teraz nejakého právnika, čo sa deje zavrú ma, nezavrú ma, som v cps ke pustia ma domov, že absolútne mi to ani nechodilo hlavou, ja som bol ešte, kvázi som vytriezvieval, dostal som zo dokopy z tohto kasru z týchto somarín, všetkých z alkoholu, takže ja som bol rád, že som rád a nejak som si úplne neuvedomoval možno tú situáciu. Bola to najtvrdšia opica, ktorú si kedy v živote zažil? Bola to nepríjemná opica. <laughs> Bola to nepríjemné keď ma spojeno ešte s týmto a stále som si ja určite neuvedomoval, že akože reálne je problém. Lebo hovorím, nejaké napadnutie, čo potom sme vlastne zistili, že to celé, že napadnutie verejného činiteľa, k napadnutiu z našej strany neprišlo. Ťažké ubliženie. Ťažké ubliženie, to sa k tomu sa dostaneme potom, to čo to všetko bolo. Takže nejak som si to reálne, vieš, neuvedomoval, že OK, je veľký problém. No a potom z tejto CPS-ky, kde my sme boli vlastne aj ho, s jeho bráchom, nás previezli na ďalší deň, asi až. Ale to už sme išli možno hodinu alebo koľko všetci spolu v aute, ne? Povedali vám, kam väzu? Ne, nikto hmm. ste ho nekomunikoval nejako, vieš. Stále to bolo bez nejakej právnej pomoci. Hmm. nikto vám nikoho nepridelil, nikoho ste nemali také, že poradiť sa, opýtať sa, čo urobiť. To už bolo na tom treťom kráte, že nám boli, že môže si zavolať. Ne? Uh -huh. A to, to sa chcel štyslo... otázku, že my, jak mladí chlapci, sme ledva mali peniaze na alkohol a je to ešte v takejto jež, situácii jež, spekulát, si právnika, právnika Ono, toto to to... je dosť dôležitá informácia, podľa mňa aj pre ľudí, že vy ste nemali vlastne žiadne skúsenosti Vôbec? s právnikmi alebo s takýmito vecami, ono je to, ja to poznám na vlastnej koži, že pokiaľ človek takú skúsenosť zažije, tak vlastne ho to ne, absolútne ho to nenapadne. A možno aj veci, ktoré potom mu dojdu také, že kokos, že toto som nespravil, že teraz by som no, to riešil, ja. tak vtedy mu to nedojde. No, prejdime ale k tomu, kedy ste... A si začali šípiť, že... Niečo je zlé. Že niečo je zlé, že to nebude... No, podľa mňa sme si to uvedomili v tej tretej CPC, keď sme boli už v takých kojach, všetci traja vedľa seba. A tam už to bolo také, že aj s tebou viac menej, že aj ti dali, normálne ti dali jesť, príklad že sír. Počká, a to už si boli prevezení to boli do v tom... toho veľkého mesta Chorvátska? Áno, to sme boli v tom no, väčšom meste, že už sme neboli po týchto dedinách kvázi. Áno. Lebo, boli normálne vo veľkom meste, kde boli aj ten prístup, bol iný troška, že sa s tebou bavili, nedali cigaretu, lebo som fajčiar, mm. mm -hmm. po dvoch dňoch o, dali nám jesť, dali nám piť normálnu fľašu. To vieš, si mažil, po dvoch dňoch prvé jedlo, Áno, to už bolo také, že... A to už samozrejme, a ja som vytrezve, ale už sme sa začínali, tak tá hladina sa začínala vrácať, že OK, tak asi je problém. Mm -hmm. Vtedy Tedy vieš, že nám, mohli sme si aj zatelefonovať, samozrejme, keď si vedel predvoľbu, keď si vedel číslo, Jasne. tam to akože stále, akože toto nikto ti nebude nič radiť, Jasne. že by ti chcel pomôcť. Ale čo sa týka právnych vecí, tam takáto téma ani neprišla. Že nejako, a nás to tiež nenapadlo, lebo hovorím, však mali sme 21. A, náš človek skúsenosti nemá. A teda. žiadna možnosť, si... žiadny telefón. Povedali sme si, že dobre, tak keď po dvoch nech ťa nepustili, môžeš ťa pustiť po treťom, vieš. To mm -hmm. neprichádzalo a potom, čo si pamätám, sme išli, nás presúvali už na súd. Ja sme Pana, na prvý či... pred kamerami čo sa nahrával, ten súd. A prvý nejaký výsluch, kde už bol slovenská tlmočníčka, taká staršia pani. Takže to bol taký prvý človek, s ktorým som sa mohol porozprávať po slovensky. Že si trošku troška začali dovtedy, si čo sa deje. si sa po slovensky nerozprával s nikým, ani nič, všetko boli domáci. To bol taký prvý stred po troch dňoch, po celej tejto situácii. Bolo, že došla pani, o, asi z veľvyslenca predpokladám, tlmočníčka, ktorá s nami nevedela, čo sa stalo, Mm -hmm. rýchlo prečítala papiere. A to bolo také prvé, že tá išla s nami na ten prvý výsluch pred kamerami, pred tým, ako to nahrávali a vlastne tlmočila sa na našu výpoveď celú. Takže to bolo také prvé a potom vlastne takto sme boli všetci traja na týchto výpovediach. Samozrejme, potom sme išli von, čakali sme čo aj ako a potom sme išli do tej druhej miestnosti po nejakej dobe, to neviem, aký bol interval po týchto výsluchoch, sme išli po nejakej hodine, môže byť. My mm sme -hmm. išli akože na verdikt. Asi to bolo rýchlo no, súd. Sú, čoho... Kedy ste sa v týchto momentoch dozvedeli, z čoho ste vlastne ako keby obžalovaní, alebo čo je za problém? Kedy ste na to došli už počas uh, tých vašich výsluchov, to alebo sme stále až na tom nevedeli. Viac ste to stále nevedeli? nevedeli? Lebo tam bol to pre iba výsluch, vieš, takže tam si... Takže Ta Na... Vám... celý čas sme vedeli, o čo no, ide, bol... za čo nás držia hey. a čo sa bude riešiť, ale my Aha. sme nevedeli okay. do toho prvého výsluchu, kde sme boli každý zvlášť sme nevedeli v podstate, že čo na nás oni vymysleli, alebo respektíve, čo tomu je sa... v ich výpovediach. Tomu to sme sa dozvedeli dostať. až tam. No a ešte to som chcel doplniť, že do tej doby aj z tej poslednej cpz tí kvázi prví normálni policajti, ktorí nám došli do cesty, ktorí nám dali aj najesť, aj napiť z vlastného, aj nám dali cigarety, tak tí policajti nám hovorili, že Prišiel obrovský omyl z ich strany a nemáme sa ničoho obávať, že na druhý deň ideme domov, že oni to, to inak je, to, nevíčia, bola, že... to bola oni presne tá tak... halus, že veš po tých troch CPZ, keď čo si povieš, že OK, tak nebol som tu dva dní. Nejdem domov, tak po treťom pojem domov, však nemusím volať matke, ešte dozvie sa to odo mňa, že zavolá, že tri dní som bol ok, opity, však mm -hmm. nemusíš neď malovať čerta na stenu. Vieš. Jasne. No ale títo nám ešte povedali, keď myšli na ten súd, že presne policia tiež bola, to ich chyba, že nič sa nedieje, že to je v pohode, že vy ste nič neurobili a tak. Tam sme si vydýchli, že ok, chvála Bohu, že niekto normálny sa s tebou aj porozpráva. tlmočnička nám to preložila, povedala, všetko je v pohode. A s týmto sme vlastne v hlave išli aj na ten súd, prvý, na ten rýchlo súd. Mm -hmm a tam sme úplne zistili, že to úplne není v pohode. <laughs> že to úplne není v pohode a najprv tam tá prokuratúrka sa mi zdá navrhovala 3 roky, ne? Áno. 3 roky, že proste ťažké ubliženie na zdraví policajtom. To si chytil v ten moment. Keď povedal, že tri roky, to si začal nejakože nalímať. Že... Tam, že... tam, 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 tam už si musel sa nejako... A vtedy mňa, akože osobne, už som si uvedomil, že už je veľký problém. Uh -huh. Že uh -huh. už je veľký problém a aj tie emócie už boli také, že už tu skončila sranda, vieš. Že Čo bolo toho... horšie, že od tohto momentu, kedy sme to počuli prvýkrát, sme veľmi dlhé obdobie počúvali o tých troch rokoch. O tých troch rokoch, z každej strany sa to začalo sypať na nás, že Hej, to menej no. ani nemôže byť. Jasne. Za takéto niečo a, a za čo? toto sme držali ťažké na no, zdraví. to sme dozvedeli, dozvedeli tam, tam, že proste policia. Hej, no, lekárske lekárske správy. Toto Lekárske správy tých policajtov bolo presne takéto, že zlomená nadočnica, zlomený nos, ťažké obmedzenie na zdraví, pracené schopnosť na neviem koľko mesiacov. A to sme pozerali mi na seba, hovorím, ok, mňa vyplo v priebehu 10 sekúnd, mm -hmm. ja som nikomu nátočnicu asi ťažko mohol zlomiť. Chalaní asi takisto, mm -hmm. lebo... Tibá atakovali, o, keď si bežal k tomu. Mnátoriu, oni boli jasno. dvaja, oni tam boli asi, koľko ich tam bolo, tých policajtov? No minimálne sedem, ešte minimálne ďalšie Oni a, a to, A hej, hm. Balkánci, vieš, Balkanci, vieš, to neboli 50 kiloví chalaní, takže to Jasne, boli normálni, zdatní chlapi. Hmm. My sme vtedy zase neboli nejakí títo borci. Ja som. <laughs> Takže, vieš, taká to bola ich výpoveď a mali to aj v lekárskej správe všetko. Čo vaše lekárske správy? Naše Na. lekárske správy to je neboli. stratili sa. Naše sa stratili. Viac menej, že neboli, no. Tak uh, ani potom moc nejak nepátraš, lebo však kamáš. Až... Áno, ale to mm -hmm. pátraš vieš, akým štýlom. Pátraš štýlom cez svoju prekladateľku, ktorá je prekladateľka, chápeš, Teraz to je celé. Do už, no? Dostal si prideleného, prideleného, <laughs> dostal si prideleného právnika opäť Chorvata, ktorý, keď ti niečo chce povedať, povie to pani, ktorá je, má už nejaký ten rok. A, A nevedela toho ani právnika poslán, si dostal, že to bol vlastne prvý kontakt s nejakým právnym zástupcom, to, bol to, to, bolo pred alebo po? To bol na, po verdikte. Tom, Počas, Počas. ona dostali... bola pritom na... Hej, on išiel s nami na ten verdikt. Veš, mm -hmm. ja som ho tam stretol, on mi povedal, ja som ten a ten, hovorím, OK, Sadol si vedľa mňa a... Ale prekladačka tam bola, a nejaká staršia pani. Áno, to hovorím, tá staršia pani. No. A tá povedala, že to je proste tvoj právnik, pridelený, hovorím, OK. No a takže on keď sa niečo povedať mne, povedal to jej, táto mne, proste nerozumel sa nikto. Mm -hmm. My vyhulákaní, lebo som počúval iba však potom keď sa akože za tých chorvačiny troška započúvaš, tak nie niečo rozumieš a z každej strany počúvaš, len ak sa tam oni medzi sebou bavia 3 roky, 3 roky, toto hovorím, že ty kokso, asi niekde je chyba alebo čo. A už sme videli aj tí policajti, čo nás tam priviezli, tí sa už tiež tak začali tváriť moc nedobre, jak uh -huh. tiež boli si prekvapení z toho, uh -huh. no a verdikt bol potom taký, že proste väzba, <laughs> čo sme... Vy ste tam mali nejaké dve opcie ak si správne pamätám. Áno, my sme, tam, my sme tam mali trojnočnú podmienku. Že vám vlastne ako keby prokurátor vám ponúkol dve možnosti. Áno, toho, ako ale stále to, bolo, stále to bolo v tom stave, že nás dali na väzbu, proste nás nebudú stíhať na slobode, ale mm -hmm. dali nás na väzbu a to sme my tiež nepochopili, že prvýkrát som sa s tým stretol, vieš, zrazu po CPZ, vieš, som myslel, že ideš domov, a zrazu zistí, že najprv sa tam bavia o nejakých troch rokoch tak to som myslel, že akože reálne, že 3 roky budem v base. No, hovorím, čo na 21 ročného chalana, ktorý to v živote nezažil, dovtedy hral futbal, zrazu tiež dá 3 roky do basy, nebolo úplne super, ešte v Chorvátsku. No ale vzniklo z toho proste, že ideme na väzbu zatiaľ, s tým, že mali sme trojročnú podmienku, sme chytili. Ale to sme dostali na tých ďalších súdoch, keď si pamätám. Ale to už bolo vlastne finálne ale na túto riešenie. Ale na tomto prvom sme nevedeli. Viac menej nevedel čas, si, že čo. Sme nevedeli, Proste že, že čo si nás vedel, čaká. že ťa prevážajú na väzbu. Že nepúšťajú ťa domov, A ostávaš. ale ostávaš na väzbu. To, je jediné, také, že... to bolo také, že to som, som nechápal. Vieš, čo bolo prečo? isté. To jedine, čo čo bolo isté je, že nejdeme domov, ale... Ale nevedel si, že koľko budeš na väzbe ako dlho, čo, čo teraz, čo rodičia, čo nejaká slovenská strana na to, alebo niekto nevedel si vôbec nič, vieš. Mm -hmm. No, toto bol tým a potom nás vlastne odviezli už iba tiež cez dvor na tú väzbu no a tam nás postavili vedľa seba, všetkých troch, my sme boli ako, že to bol taká, taký slabší moment, čo mm -hmm. sa za mňa týka, to bolo také dosť, že som si uvedomil, že prechádzam tým dvorom, vieš, mre, že toto prvýkrát to vidím hovorím, ty kokos, neni dobré. Niekde sa stala chyba. No a tam vlastne sme išli normálne na kontrolu, jak, jak nás asi... Mm. Každého od nás obrali samostatne, dostal si tieto kontroly, dostal si toaletný papier, sa mi zdá, kefku a pastu alebo čo to nejaký balíček. No a každého od nás odverkli samostatne. To bol taký vieš, moment, že kúkam naňho, pozráme sa na seba, ho berú po schodoch, hovorím a nevieš, že teraz mm -hmm. čo? Vieš, berú ťa čo teraz ďalej, vieš? Jedine, s kým sa môžeš porozprávať, vieš, je rozumieť rozumiete to je všetko. Jeho brata mňa zobrali, no a potom len si, ja si pamätám, jak som išiel po nejakej chodbe, ve stále som bol v plavkách, v kroksoch, v išmatlaných som bol. Počujete, a Učujete? bez trička. A Vedeli celý čas, čo, vedeli, sa deje. vedeli, tie sa boli spýtať tam aj, ne? Že sa boli, ale nikto im nič nepovedal. na tie prvé cpz oni sa boli no, oni, pýtať. Nie sú rodina, tak vlastne oni nie sú ani povinní oni, poskytovať hej, informácie. Vieš, že ne? No, hlavne možno, že mohli mať aj trošku že šťastie, že ich nezobrali tiež, že sa boli jedna partia a oni tam boli pri tom incidente. Áno, áno, áno. Ale hovorím, stále to bol v takom štýle, že nejak nekomunikoval, vieš, s úplne, že proste, čo sa deje, alebo s nejakou druhou stranou, vieš, ja som napríklad stále nevedel, že či to je moja rodina, alebo to nevie moja rodina. Mm. No a ten moment si pamätám, keď otvoril vlastne tú celú a pozriem, tam ja v plavkách, v estričkách. Počkaj, vy ste boli celý čas tu už nastúpeť do väzby, a vy ste furt boli v tých spotených plavkách z toho štvrtého dňa uh, z, v z klubu? V tých spotených no, plavkách z papaja klubu som bol neže tri dny, v tých som bol Možno prvý mesiac. <rý> Sorry, že... No, povedia, asi by som sa že, nesmiel, keby som tam bol, povedia, ale... No však oprav si to umývať, lebo potom akože... Hej, ale bolo to tak. Tie kroky som vyhodil už, chvála Bohu, ale... Tie tam dožili. Tie tam dožili, <rý> tie som tam vyšmatnal úplne. Ešte by som sa vrátil do toho momentu, kedy si bol v tých vyšlapaných kroksách, v tých plávkach tam, pre ťa bol teraz ten dvor, všetko tie mreže. Čo sa ti vtedy akože honilo hlavou, pretože Pobil si sa s nejakými chorvátmi, no. so úplne. A teraz ťa čakala ďalší pobyt vo VSB s ďalšími takýmito chorvátmi, balkáncami pre teba, hej? Že vlastne dostal si teraz od jedných, máš teraz chvíľu pauzu a teraz ješ medzi ďalších. Tam by ma fakt zaujímalo, že ako sa vám v tejto zmyšlenie posunulo. No, zdávno to bolo, vieš, ja som jediný, čo toto jak funguje, veš väzenia tieto veci z filmov, vieš, klasika. Mm -hmm. Veš, čo som ten dvor, vidím mreže hrdavé staré. Už si že najväčšie toto A pozriem na tie mreže, veš, výkriky, odtiaľ, veš, oné postelné pradlo, veš, prevesené cestu, hovorím, mm -hmm. ty kokos, veš, čo sa deje, veš, že tu není sranda. Musíš mm -hmm. no, a... ešte troška vyhecovať, či nerozumiem. No a <laughs> potom vlastne sa stalo to, že zobrali sa a brali všade v putách. Ešte to sme nespomenuli, jak nás vyložili ešte pred tým súdom na tom námestí. To, to bola, bola dobrá scéna. To bola úplná pecka, že nás normálne, oni majú ten súd a túto väzbu kvázi môžem to prirovnať, neviem, nebo som no. jak justičak na taký štýl, že to je ano, v centre ano, mesta, ano, taká ano. Kocká, tá budova. A presne takýmto štýlom sme vystúpili No, otvorili sa dvere, normálne ľudia, však sezóna bola, sedeli, vieš, na kave na námestí. Plné námestie. Plné námestie, rodiny s deťmi a tak a zrazu vykladajú ťa z toho auta, bez trička, reťaze sme mali, veš na nohách, na rukách, veš takú dlhú reťaz, čo som nechápal, vieš, ja som myslel, na stále podľa mňa brali, keby sme niečo vážneho spravili, vieš, že ja som si to neuvedomoval, vyhodili nás z toho auta na to námestie, bez tričku, ich dobitých ešte, s tými reťazami ľudia pozerali na nás a hovorím, ty kokoš, ak toto je, ak to má, z filmu, vieš. No ale tak potom ťa sranda prešla, samozrejme. No a nadvážem vlastne na to, jak som sa dostal do tej cely, čo mi otváral, otváral mi tú celú, tam pozerám, prvýkrát to vidím, pozerám na to, že dve dvojposchodové postele, trá teda chorváti vyfajčujú, v trenkách fajčia hovorím, dobrý deň. Zavrel sa za mnou dvere, vieš, ja iba s tom onou, s ako nejaký spis som mal, alebo čo som mal. Tak samozrejme, vieš, všetci na teba hneď spustia, čo, ako, dosi, čo si. Tak hovorím, ja nerozumiem, som zo Slovenska, neviem, prečo tu som, vieš, nič nerozumieš. Tak sa ťa vypýtol potom nejak rukami, nohami, proste však nemáš na výber. Tak sa dohovoríš, že začo toto a toto, že sa stalo tak s, oni už asi starí borci skúsení, vieš, ty sa zasmiali iba, že okej, okay, chod si hore láhnuť. láhnuť. Takže a tam, a prvá, prvá taká moja, čo som videl, vieš, pozerám tam na tú celú, vidím tam ventilátor, rýchlovanú rukánvicu, mm -hmm. my sme mali chváľ, čo som sa potom dozvedel po dlhšej dobe, že my sme mali dokonca aj telku, vieš, na cele, okay. hovorím, že však toto je akože není nejaké úplne také veže, že má 4 steny alebo niečo, mm hovoríš -hmm. však telka, ventilátor, rýchlovárna, hovorím ok, skrinky. Hovoríš však asi poď, akože prvá noc bola taká, vieš, presne, že som si lahor hore, nevedel som ani vyliezť na tú postel, vieš, lebo som ustúpil na postel, ten na mňa pozera, že to čo robím. <laughs> tak som sa hneď tak ťukol, že okay, že tak, tak, to ma to musel naučiť. A prvá noc bola taká, že však nechápal si, vieš, stále som bol v tom, že... Je to jak s filmom, vieš, stane sa ti niečo, nestane sa ti niečo. Ale nič, potom akože, čo sa týka tohto všetko v pohode, veď tam funguje OK, v poriadku. A no a potom vlastne, my sme zistili presne po mesiaci, že Kiko hneď na vedľajšie stene, veď cez stenu. Počkej, čiže vy ste mesiac potom, ak ste prišli do tej, do tej väzby, vy ste vlastne neboli mesiac v kontakte, ani nie, ste sa nevideli, ste sa nikdy nie, na dvore nie, alebo niečo? Vôbec. Nebohli sme. Boli, sme rozdelení. To... Vieš, keď okay. bola, my sme boli, 23 hodín na celé si bol, hodinu si mal prechádzku, vlastne mm. na strche v takom koridore, ale nemohli sme chodiť spolu, vieš, neviem kvôli čomu. Ale to len on s mojim bratom mali hodinu, každý no ostatní mohli byť dve hodiny denne na my sme píchačke, Boli asi nejaký ja, jeden oddiel, vieš, a nás no, rozdielili. Narom, že boli na jednom oddieli, tak aby nedošlo k... Mm, nejakým výpovediam, my sme sa nedohodli, no. ale neviem, na čom som sa mal s tým dohodnúť, <laughs> jediný, ktorý by mi rozumel. <laughs> že... To skresali na hodinu. Ale, hej, na to skresali na hodinu, ale čo sa týka tej väzby, tam bolo to, mal si záchod, postel, všetko, ok, v poriadku. Potom sme mi dostali, si pamätám, tie riflové oblečenia, čo nám dali, ne? Dali mi nejakú riflovú bundu, vieš, na súdy, aby si nechodil stále tých, v plávka, vieš, tých trojtyžňových, aby si nechodil, tak ti dali, že riflovú 4XL bundu, <laughs> riflové dlhé nohavice 8XL asi, nejaké trenky mi dali. Rozmýšľal si nad tým, či kto to nosil pre tebu? Ne, vôbec. Mané. Akože prvé, čo bolo, tak som, však mi dali aj plachtu. Rozmýšľal som, že ak si láhneš na tú postel a pozeráš, vieš, na stene tie ona, tak si niekto škrkal, vieš, koľko dní hovorím, ty kokos, normálny film. <laughs> Takže to bolo také, ale akože nebol som takýto vysmiatý, ak som teraz, Jasne. samozrejme. Ale normálne, čo, bolo, čo sa týka na tej cele, to bolo v pohode. To sa s tou CPZ-kou nedá porovnať absolútne. Tá cpz mm -hmm. bol fakt, že horor. A, ale tam už to bolo, aj tí chalani, čo tam boli na tej väzbe so mnou, boli úplne normálni chlapi, ako akože spravili asi nejaké prúsery, Jasne. ale boli to, nebol som s nejakými psychopatmi, vieš, chorými, bol som s normálnymi chalami, ktorí Čiže boli... väzbu si mali ako keby v pohode, že... Nem... Tá bola v pohode, Mali mal, tam videl som... Historky, nee, ak prvý, nee, nee, oni... vôbec, ne, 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 takže to bolo v pohode a boli hlavne aj Veš, videli na tebe, že mladý chalanisko. povedali sme vieš, nejak rukami, dole, že hrávam futbal, takto, veš, tak oni, tí Balkánci sú taká, veš, futbalová mentalita. Takže sme sa nejako aj tak zhodli. Ty no, si nač a... mohol povedať, že si modričov bratranec? Lebo... Ty si Možno úplný. by to prešlo. Ty si úplný <laughs> No ale, o, bolo to, čo sa týka tohto v pohode, veš, ja som tam mal jedného staršieho pána a takých dvoch mladých chalanov, ale bolo to také, že oni ti chceli pomáhať, aby si sa, mm -hmm. vieš, ja som im dal tie moje spisy, nech mi oni povedia, či to je OK, není, v kávu ti spravili cigarety, takže potom už nejaký taký 4. piatý deň si cítil, že OK, je to v pohode, nehrozí ti tu nejaké reálne nebezpečenstvo, ano. si akože v pohode OK, takže tam sa to už dalo, vieš, sprchy sme my nemali, na celé, ale chodil si normálne von. Mm -hmm. To keď som išiel prvýkrát do sprchy, som mal vieš, filmové scény, scény, v hlave, ale ne, akože všetko fakt, to oh, filmy sú filmy. Dobre, už vy ste boli mesiac preč. Nemali ste ísť na týždeň, už je to teraz mesiac, čo nejste doma. A vaše rodiny si normálne žili úplne bez problémov, aké by sa nechomenilo, mm -hmm. alebo kedy bol ten prvý kontakt, kedy naozaj si mohol mu telefón a povedať, že mami, ktorú... Ja som tak, netelefonoval, ty, hej? On netelefonoval, ale ja som nemal ešte, tú možnosť. Ešte pri k tomu, Aha. že jak sa to vlastne Aha. oni dozvedeli, tí rodičia. Lebo no. rodičia sa to dozvedeli štýlom, že však nekomunikoval som s nimi, tak za mňa vieš, že ma mama volala na veľvyslanectvo, že čo je s nami. A je dosť blbé, akože teraz už som aj ja rodič, tak to chápem. Chápu, že ješt, a vieš, zavoláš čo? na veľvyslanectvo, že prosím vás, neviete, čo je s mojim synom a tá z druhej strany povedia, že hej, vieme, je vo väzbe tak to je akože prúser, vieš, že pustíš si na prvýkrát samého na dovolenku s chalanmi. voláš mu po piatich dňoch a on je na väzbe v Chorvátsku, vieš to. A to viem, že vtedy oni hneď vyštartovali aj s tvojim otcom. Oni išiel hneď. A hneď vyštartovali, dali to sa do auta zahyni. a išli hneď za nami. Uh -huh. Lenže jak došli, tak aj odišli, lebo nás nepustili, nepustili absolútne, vieš. Takže otočili oni reálne 8 hodín, alebo koľko išli autom, zo šupy ich otočili, že proste vôbec žiadna nášteva, čo chcete vidieť. Takže nič a to bol vlastne, stále sme s nimi neboli v kontakte mm. a ja keď som prvýkrát zavolal, bolo asi po tom mesiaci, lebo tam bol celý ten proces týmto, že nemali sme peniaze, vieš. Takže rodičia museli reálne zistiť, kam máš poslať peniaze, koľko. čo má spraviť, koľko. A funguje to, vieš, týlo, všetko toho trvá. On si musíš dať žiadosť, takže ja som si musel s tými chalanmi, čo boli so mnou, mi pomôcť vypísať nejak v chorvačtine, chorvátske papiere, žiadosť, že chcem telefonovať, musel si vedieť číslo, komu máš telefonovať, predvolby. Motanica, hlavne stala stále sa máme to, že nevedel som reč, vieš, takže to bol taký boj celkom a ja som po mesiaci, po mesiaci zavolal prvýkrát máme. Ja sa musím ešte ospravedlniť a prerušiť vás, pripomenul si mi, že aj ja som volal so svojou mamou a volal som s ňou raz, inak s nikým iným a bol to ťažký telefonát, ale teraz som si na to spomenul. Hej, no akože bolo to blbá, ten prvý telefonát nebol úplne OK, ale... Bolo... Doplňujem sa o chlapci. Mesiac telefonovali ste s rodinami. Čo váš právnik? Už ste nejakého kontaktovali, či ste proste... No, mali sme toho... To mali sme... mali, sme, toho prideleného a chodili sme my... Ja neviem, jak sa to... A on nebol právnik. To bol nejaký... už áno. Ne, ale oh, potom s nami chodil konzult, sa to volá, no, konzulant, to alebo mm -hmm. neviem, jak sa to tuná, jak to je, čo chodí, on bol z veľvyslanectva. Áno. On bol z veľvyslanectva a ten chodil, ja neviem, či sme mám pomáhať alebo čo ten im. Mal robiť. Ten nás mal informovať. Ten nás chodí informovať. Každý ale, že, Presne, problém bol ten, že on chodil vždy, že nás že či sa niečo rieši alebo nerieši. Mm -hmm ale to bolo presne, vieš, že chalani sa potom s tým odmetali stretnúť, lebo on chodil každý druhý deň a každý druhý deň ti povedal, je to v pohode, idete domov. A toto už keď si počula prvý týždeň, tak si bol taký, vieš, že už na celé, už som bol frajer, vieš, ja idem domov, vieš, toto. Zrazu prešiel týždeň, idete domov, všetko, len sa to predložilo, hovorím, ok, idem domov. A takto prešiel mesiac, stále som domov nešiel, a on furt chodil, že idem domov hovorím, ty to niekde je chyba, alebo čo sa deje? Potom viem, že on títo už vybuchli, kýko s bratom, že proste nech sa nimi ani nechodí. On ano. však vieš, to tie na hlavu. No a, a právnika sme mali však stále to, čo nám pridelili. Vieš, takže tam... Ešte jednu vec som sa vás chcel opýtať. Uh, predtým, keď sme sa rozprávali, hovorili ste, že ste aj rozmýšľali nad tým, že vám to, ne... Samozrejme, že vám to nedošlo celé košer, a že vám to nedošlo aj keby úplne taká náhoda. A potom ste mi spomínali, že vlastne keď ste boli v tej väzbe, tak vám aj tí Chorváti hovorili, že OK, že v týchto končinách, ale funguje niečo také, že to proste skúšajú... Áno. Ja, alebo sa hovorí, že to skúšajú na turistov. A keď trafia niekoho z nejakej krajiny bonitnejšej, tak si vypýtajú peťku, pustia ho. Jasné. Myslím, čo, čo, akože, čo, Neviem, čo je na tom pravda, to vieš, nechcem zás teraz krídiť niekomu alebo niečo, ale hej, počuli sme to, čo sa hovorilo na celé takto, že však smiali sa, že však to je normálne, že čakali, že im zaplatíte, pustie vás preč. Mhm, a, že, že ako keby už sa s tým aj tých lokatí, že sa s tým aj, aj, oni stretli, robili, alebo hej. tak, vieš, samozrejme, možno, že áno, vieš, že chalani tí, čo, čo nás zastavili, Vieš, tak to do nich by drgol, veš, príklad Španiel, Švajčer alebo nejaký takýto. Uh -huh, uh -huh. Vypýtal si, veš, od neho 5-6 tisíc, veš, na to zváčku a je si, vypýtal niekto peniaze za celý ten čas? Od nás nie, od nás nie a hlavne, keby si vypýtal, tak, veš, to by narazilo kosaná na veš. Ešte keď, strižil, <laughs> keď, stružky keď, stružky keď stružky prišiel z Bratislavy otec, tak... Neviem, či si pamätáš, tak bola tam nejaká astronomická kaucia, hej, ktorá hej. bola úplne... za 15 tisíc bolo na osobu, že kaucia akože vyplatiť. To bolo jediné, že čo to zmen... som ja povedal, máme, že to radšej si veš, odsedím, lebo... Jasne, lebo že neboli sme zase nejak tak na tom, že teraz vieš, 15 tisíc tam, 15 tam, veš, chodil som na brigády, aby som mohol ísť na, na na dovolenku, veš. Takže <súdň> to som povedal, že to vôbec, ale to mi prišlo také, že... Ty jak vtip, veš, proste prestrelené, že tak dajte vieš, on. ich rodičia mali dať vyš 30 na šupu, že nachodte domov a stále nikto nevedel prečo sme tu vlastne, vieš, prečo, čo sa deje Kde nastal ten bodloh? Kedy sa začalo iba takým naozaj že pozitívnym smerom z vašeho pohľadu? Kedy prišlo to, že sedeli ste a zrazu bám ideme domov. Ako k tomu došlo? No k tomu to došlo po dohode s nimi. My no. sme dostali možnosť, že buď ostaneme budeme tam 3 roky, potom s nejakou podmienkou ešte, alebo zákazom vstupu do krajiny, alebo podpíšeme to, že sa stalo presne to, čo povedali oni, čo sa nestalo, ale nejako sme sa potom zhodli a povedali sme si, že bude lepšie to podpísať a odísť domov. Stále sme nevedeli, že či budeme mať problémy ešte v našej krajine kvôli tomu, ale predsa chceli sme ísť na slobodu. Vy, ste vedeli, ale že to budú dva mesiace už potom, hej? Nevedeli sme. Nevedeli, ste mali. stále. To, ak, prvom... Chcem sa dostať tomu, že ako, ako vlastne ste išli domov, vieš, kedy to skončilo a jak ste sa to dozvedeli. Pri poslednom súde sme dostali túto možnosť podpísať takúto dohodu, dovtedy žiadne dva mesiace neboli... Že sa nemali je... tú informáciu, že ty si nevedel, 3 si skôr... roky. Sme mali v hlave roky. roky. Tri roky si mal hlavie, Aha, a hlavne sme mali... A plus ešte, sorry, Bohužne. plus ešte k týmto trom rokom nás fakt, že stále vytačal tento konzul, ktorý nám hovoril proste <rý> každý nelepší. tretí deň, že idem domov. Takže toto robilo také komplikácie v tom pobyte, že aj si si myslel, že ideš, ale ale my sme mali od toho prvého súdu, možno ďalších 5 ešte súdov, alebo koľko? 5. My, sme mali že nás každý pomaly tretí týždeň alebo druhý týždeň nás volali na súdy, vieš. A stále sme nevedeli, že čo na tom súde, vieš, my nás zobrali, došlo pre nás, otvorilo nám celú, idete ty, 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 daj si ten riflový kostým, čo ti dali, vieš, išiel si na súd. A my sme mali takto asi 4 alebo 5 súdov, a hlavne stále sa tam riešilo to, že proste máme sa dohodnúť, mm -hmm. podpísať papier, že sme to spravili a pustia nás Sýne. domov, mm -hmm. vieš, ale stále my sme kvázi bojovali, že reálne, prečo by som mal podpisovať, nevedel som, jak to ešte funguje, že to funguje týmto štýlom asi aj, možno aj všade, mm -hmm. to neviem, ale, že vieš, máš podpísať niečo, čo si neurobil, stále som si to proste ukrydený, lebo však ok, naslopal som sa, však dobre... Jasne. Tak to funguje na tej dovolenke na slope, sa zrazu sa do konfliktu a zrazu si máš byť 3 roky vo väzbe. Je... Počas týchto súdov bol prítomný napríklad tento konzul? Bol konzult, tá tomočníčka a ten právnik. Každý sme mali zvlášť jedného právnika. mali úplne, to bolo super. A vy ste mali jedného či dvoch právnikov? Každý sme mali zvlášť svojho, všetci, všetci traja. Keby ste sa dostali do takéto situácie ešte raz, Uh, zvolili by ste, riešili by ste právnika skôr? Teraz s týmito vedomosťami, s tým, že by ste vedeli, čo vás ako keby čaká. Asi skôr by zohraval rolu to, že už by sme si to možno mohli aj finančne dovoliť a je, neviem, aj nejaké kontakty hej, a, rozumáme a, rozumáme je, a možno by sme vedeli lepšie plávať v týchto vodách. Hey, no vtedy akože nedá sa na to vyhovárať, vieš, že na tú mladosť, však OK, všetci sme boli nejakí. Ale nevedel si absolútne, vieš, že čo zrazu máš právnika nejakého riešiť, vieš, predtým si neriešil absolútne iné veci a teraz právnika máš riešiť v Chorvátsku ešte, nerozumieš nikomu po slova, máš niečo riešiť, vieš, takže to bolo také. No, väčšina ľudí to nevie, u nás ani v 50 a nevie to. Hey no. V to ešte 20 a v Chorvátsku. Takže, takže tam to bolo, stále sme boli v tom, že tie 3 roky, až potom na ten posledný asi súd, čo sme mali, tak tam sa to odkleplo, že... Dva pustili, vás, pustili vás naraz všetkých? Mm -hmm. Hej, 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 ale ešte sme, tento súd bol, a od toho súdu posledného, koľko ešte sme tam boli? To nevieš? Dali nás na posledné dva dní, myslím, spolu do jednej celi, ako to darček. To bolo, to, bolo, to bolo komické, ale lebo <laughs> taká príhoda, že... Slatý. Dali... <laughs> to bolo super. Dali nás presne takto, že idete spolu, vieš. Neviem presne, čo chceš povedať. Hej, no. A my už sme tam mali už aj rodiča, vieš, už za tie dva mesiace už nám poslali aj peniaze, takže vedel si skúpiť kávu, vedel si už fungovať, oni tam boli normálni, vieš, takže spoloč... spoločenské hry, samozrejme, vieš, prvý, prvý nákup, vieš, klasický šmelinári, nakúpil všetko, vieš, aj ten kávu potrebuješ, toto potrebuješ, toto, vieš, hygienu, toto, hovorím, okej, okay, v pohode. Potom im má rodičia poslali peniaze, hovorím, no, a teraz kúpiš mne ty toto, toto. <lým> hovorím, dobre, však akože v pohode, vieš, tak sme sa dohodli. No ale čo som chcel povedať, že presne došli, že idete domov, že už idete všetci spolu na jednu celú že odchádzate na druhý deň. Mm -hmm. Tak ja, ak som mal, vieš, všetky svoje veci, už cigarety, kávu, toto, hovorím, chála, no všetko vám tu nechávam, ja idem domov, no? Oni že ok, vieš, tak sme sa akože však za ten, na tie dva mesiace, čo si s nimi na celé, ja. tak máš už kvázi že puto, ale proste ste normálni, takže si podáte ruky, všetko, že sleduješ toho človeka, aký má návyk každý deň, vieš. Takže všetko som im odozdal, okej, okay, tu máte tabák, cigarety, proste napíšeme si list, okej, okay, ak vám je. No a zobrali nás a zrovna povedali, že no, došli sme všetci na celu a všetci tento istý príbeh, vieš, všetci sme všetko nehali na celé. To robili všetci. Všetci, nevies. vieš, ak sme one normálni, tak im to necháme, ja sam... že nám pomohli. Došli sme, traja holubí na celu, a zrazu pýtame sa jeden druhého, že máš niečo, cigaretové, čo? niečo, no ne, všetko som nehal. že ty máš nejakú kavu, ne, vodu nejakú, No ne, všetko som nehal. A došiel ten policajt, že no, že až za dva dní vás púšťame domov. Hmm. Tak my vieš, ak sme pozerali na seba. My a my vieš... to už bolo. Ale, nie. to už, už bolo. Sme mali dlhšie už to bolo, akože, už sme sa zasmeli na tom, ale bola tá taká komická scéna, že reálne sme všetko odozdali a stretli sme sa zase po dvoch mesiacoch spolu na celé bez ničoho, jak to začalo. Čo ste si hovši. prvé povedali? Pre mňa to bolo ťažké celý čas, celý pobyt aj v tomto momente kvôli môjmu bratovi, lebo mne išlo v hlave celý čas to, že tam nemá čo hľadať a ešte sa vrátim aj k tým súdom. Najväčší paradox tohto všetkého bolo to, že tie prvé štyri súdy, preto aj môj brat nechcel podpísať tú dohodu, lebo môj brat, jeho meno nebolo spomenuté ani v jednej výpovedi za všetky štyri súdy. On mm -hmm. proste dostal pred seba papier, kvôli čomu sedí, ale nebolo tam jeho meno. On tam nebol. Čiže toto mi v hlave išlo veľmi často, že fú, jak to zabere môj brat? Ja neviem vôbec, že jak sa bude cítiť, čo bude cítiť voči mne po tomto. Ja som to myslel, dobre, chcel som si s ním užiť dovolenku a on kvôli mne sedí 2 mesiace. Čiže toto išlo mne v hlave. A potom to už samozrejme opadlo, ten prvý moment, keď nás dali do jednej cely a videl som, že je OK, že to celé dali, ak sme to dali, chvála Bohu, všetci traja, tak mi padol obrovský kamen zo srdca a viacej sme srandovali, hey, ak by sme sa že, trápili. Hey, bolo cigaretám. to už potom na takej báze, že sme sa fakt, že akože OK. Veš, stále, mne to hovorili aj tí chalani na tej cele, že veš, ty nemáš ženu, nečakáte doma žena, neplačú ti dve deti doma, vieš, ak oni príklad. Ano. Takže ja som to ponúval z toho hľadiska, už keď som s tým triezvým pohľadom všetko vytriezve, uvedomil si, čo sa deje, tak mi to tak padlo, že ok, má pravdu, že reálne, akože čo sa týka rodičov, akože osplňujem sa im doteraz za to, ale hej, hovoril pravdu, vieš, bol, keby, že iné by bolo, keďže ma doma čaká žena, dieťa a aha, toto. Aha. Je to predsa no, vieš, boli sme 20 roční chalaní, ktorí viac menej chodili sme po brigádách, chodili sme hrať futbal, to bolo celé, takže nemali sme až také že sme to zase tak neopustili, vieš mm -hmm. na to, že som teraz niekde zavretý, ok, aj keď dva mesiace, ale aj tak si tam sedíš. Ja si nevedel, že či tam budeš dva hey, mesiace, alebo si, hej, hej, čiže v tomto ar. prípade to... Nehovorím, že je jedno, samozrejme, že máš pravdu, ale ty tam sedíš, nesedí tam tvoje dieťa a ty keď si s Jasne. tým zavretý, že si tu pre niečo, čo si ani neurobil a máš tu byť tri roky, tak to není ok. Není. Ne, no. Čiže išlo skôr iba o, o to, jak, jak to prijať. A... Berme to už tak, že teda lepš, dostali ste sa von, tým... keď ste prišli domov. Mali ste nejaké také impulzy, aby ste tú situáciu riešili, lebo počas toho len, čo sa tu vlastne rozprávame, tak myslím, že aj poslucháči s nejakým základným právnym vzdelaním došli na to, že z môjho pohľadu dosť veľa práv vašich bolo zásadne porušených. Nemali ste nejaký tlak k sebe potom, keď to opadlo, že ste došli domov, že OK, chci, idem to riešiť, že toto nebolo v poriadku. Ja si myslím, že z toho, čo bolo spomenuté, není ani 5% tých práv, ktoré boli poškodených nejakým spôsobom, ale tak, ako to berem teraz a necítim potrebu o tom nejako rozprávať alebo povedať o každom jednom prehrešku mm -hmm. z ich strany, tak tak som to necítil ani vtedy. A skôr, ak došlo k takýmto myšlienkom, tak len na základe toho, že som bol dotlačaný z každej jednej strany, že prečo to neriešim, mm -hmm. že... Ale keď už to bolo za mnou, tak už to nemal som sa súdiť ďalej. Myslím. Už bolo dosť súdov a užívali sme ono, si slovo. Ono to tiež a... není, není lacná záležitosť riešiť nejaký súd. No je jedna vec, ale to trvá asi aj dlhšie, veže a jednak už na tom, o tom nechceli počuť, či už rodiny zbytočne Jasne. to riešiť, vieš, Jasne. rodičia, boli radi, že sme doma. Tak nebudeme to teraz, samozrejme z každej strany, nejaký koho hovorí, vieš, toto riešte to, tam sa toto stalo, toto stalo. Hovoríme, ale áno, však ale už sa stalo, vieš. tak čo teraz, kam to mám, čo mám ísť riešiť. Vieš? Samozrejme, kebyže tam sme príklad tie tri roky, tak určite sa to inak rieši. Predpokladám než no, toto, jasne. ale presne nemal niekto na to, či už chuť to riešiť vôbec, boli sme doma to bol základ, či už nejaké financie do toho, vieš, predpokladám, že to z financí to stálo rodičov, tak či tak. A ne, ešte teraz o, sa búcha do prst, že proste, ale oni boli v práve, hej, však to všetci vieme, že sme boli, kvázi to tak môžem mm -hmm. povedať, ale budeš bojovať, vieš. Stále sa bavíme o tom, že tie dva mesiace sa zvládli, ak sa zvládli, vieš, takže neoplatilo. Určite ten boj by bol dlhší než tie dva mesiace, čo sme tam strávili, mm -hmm. aj finančne náročnejší, vieš, takže... Dopadlo to, ak to dopadlo, skončili sme nakoniec vlastne s podmienkou trojročnou. Mm -hmm. akože, s trojročnou všetko... podmienkou, na čo tam bol nejaký zákaz vstupu do... Zákaz vstupu tam bola... Ročný, nie? Ročný zákaz vstupu tam bola podmienka vlastne v Európskej Unii, či ak to bolo vtedy v Chorvátsku, Chorvátsku len, no. Či tri roky podmienka v Chorvátsku hey. a rok zákaz vstupu. No, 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 áno, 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 Tak to bolo aj, že... aj, sa vám potom stalo, že nie, niekedy no, ešte... Keď si to uvedomili, že toto vám, že reálne takto ste z toho vyšli. Viete čo, keď som si to uvedomili, no ja som si to uvedomil, ja si to uvedomil tým štýlom, že už prešla nejaká doba od vtedy, od keď sme boli doma, okej, okay, všetko. Vieš zhruba, že aká doba? Ty, som mohli byť dva roky? Od no toho, ty nebudeš vedieť, asi 2 roky. A mne sa stalo takové, že ja som sa však všetky tieto reči okolo toho, prešli po tých 2 rokoch, no si z toho srandu veľa ľudí a tak, proste už sme to brali, viac menej brali ako zábavu. Ale ja som sa zamestnal normálne a mal som takú robotu, že som proste chodil po zahraničí a zhodom okolností som sa dostal že na hranice s kolegom, sme boli v aute, dostal som sa na hranice, sme boli na chorvátskych hraniciach a ja som spál, bol, mali sme takú robotu, že jeden šoféroval, druhý a sme sa striedali, ja som v tom okamihu akurát spal. Otvorím oči a len som videl, že sme na, na tejto, na, na hraniciach, došli colníci, občianské, samozrejme sa ešte kontrole, teraz sa už na kontrolu sa mi zdá, kontrolovali, jeho skontrolovali, povedal, že v pohode, a môj občiansky nejak dlho. Ešte mi ten kolega hovorí, že dneska sme tu nejak dlho, ne? čo sa deje. Hovorím, že ja neviem. A zrazu došli, zrazu sa tam zgrúpili dvaja, traja. Hovorím, čo sa deje už na mňa. Moje meno prečíta, že či som to ja. Hovorím, že áno. Hovorím, že výstupte si z vozidla. Hovorím, a čo sa stalo? Vieš, tak som nechápal. Ešte sa vrátim naspäť za tie dva mesiace, som sa aj naučil po chorvátsky troška, takže už som teraz po tých dvoch rokoch, čo som bol onko, aj rozumel Čiže niečo. to dobre bolo. Hey, to poznávací pobyt. Ale hej, niečo som už rozumel, takže oni ma hneď zobrali dovnútra, to som nerozumel, prečo ma zobrali, ale potom som začal šípiť, čo sa deje. Kolega nerozumel, tak samozrejme, nemusel som to vešať každému mm -hmm. na hlavu. No a zobrali ma vlastne zase keby do nejaké vypočúvacie miestnosti na colnici, na hraniciach a že proste, či viem, čo som spravil, hovorím, neviem, a že som bol niekedy trestaný v Chorvátsku, hovorím, mm -hmm. hej, bol som. A tak zrazu, že, či viem, že som tu mal podmienku hovorím, asi viem, že som mal nejakú mm -hmm. podmienku, nevedel som presne koľko, ale viem, že som mal nejakú podmienku, tak ma hneď tam zavreli do nejakej cpz na hraniciach, kolega nevedel, čo sa so mnou deje, vonku v aute, ja zrazu som o trete ráno sa zobudil, že aha, už viem, čo sa deje, no a hneď mi povedali, že proste nejaký šek mi tam dali, že zaplatiť mám, neviem, či to bolo 400 alebo 500 eur, som mal zaplatiť na mm -hmm. mieste, že keď nie, tak ma prevážal na väzbu za porušenie podmienky hovorím, ty, kokos, že akože porušujem je za vstup na ich územie. Hovorím, ty kokos, vieš, 3 hodiny ráno, a teraz čo mám robiť? Vieš, tak si 500 eur som zovna vovačku nemal pri sebe, tak samozrejme o tretia ráno, vieš, voláš chalanom, všetko, že proste reálne fakt potrebujete tie peniaze, lebo ma asi oni reálne zoberú naspäť do väzby. Čo bola celkom halus, ale nakoniec sa to samozrejme tak sa no. peniaze sa zohnali, rodičia alebo niekto chalani mi poslal, proste zaplatil som to. Zaplatil som peniaze, dostal som paragon s mojím menom, so sumou, podpisom, to mi dala, že môžete ísť hovorím, OK, tak som išiel. Doteraz neviem, že asi zjavne to bolo za porušne, čo som porušil, mm -hmm. alebo proste neviem. Vieš. A podmienku určite ne, lebo to viem na 100%, že bola ročná. Niečo ma tam asi teda mali. Respektíve, Či... do krajiny bol ročný. Podmienka, Či som niečo... Zoznám ve... rizikových osob možno, alebo niečo. Niečo tam mali, ale akože od tej doby, čo sa stalo, hovorím, to už je nejaké tie roky už to je, od tej som bol, všetko v krajine, v Chorvátsku, na dovolenke, všetko v pohode. Len to bolo ten aký úsek nejaké dva roky od tej udalosti, čo sa toto stalo, ale inak všetko v pohode. Takže... Dobre, chalším, ja by som prešiel na poslednú a takú asi, že najhlavnejšiu otázku. Čo vám toto dalo? Ty si nám povedal, Ako sa na to že napriek tomu všetkému si za to vďačný. Že to nelutuješ. Aj keď to možno nepatrí medzi tie svetlé obdobia svojho života že to neutuješ. Mne už to dalo hneď v prvý moment, keď som došiel na tú celú, to vlastne hovoril len Mišo, ja som o tomto nehovoril nič, tak už len to, že keď ma previezli vlastne o polnoci v plavkách bez trička do nejakej cely. tak už len to pre mňa znamenalo strašne veľa, že som takúto chvíľu obstál, keď o polnoci na teba čaká, čakajú traja chlapy, pozerajú sa z posteli, že kto k ním ide. Čiže už len toto mi dalo obrovskú seba dôveru, že som zistil, že aj v takejto situácii viem byť kľudný a viem to nejak ustať. A celkovo mi to dalo taký iný pohľad na život. Hlavne som prvýkrát v živote mohol vyskúšať to, že čo to je, keď ti niekto vezme slobodu ako mladému chlapcovi, ktorý vtedy som nemal deti ani ja, ani nič také, ale už len samotný pocit že ti niekto zobere slobodu a nemôžeš ísť tam, kam chceš a musíš byť tam, kde ti niekto povie, že budeš a nemôžeš sa pohnúť, tak už len to je veľmi silné pre mladého chlapca. A určite nám to dalo nejakú sebadisciplínu a seba kontrolu aj v tých nasledujúcich obdobiach, ktoré nastali po tomto pobite. Si hovoril, že, Ešteokoného... že to otvorilo oči, že sa akože dosť obudil. Áno, nemôžem povedať, že ma to v tom období napravilo na 100%, že by som zrazu bol úplne svetý, mm -hmm. ale dával som si oveľa väčší pozor na všetko. Ale nemôžem povedať, že ma to napravilo v tom období tak, že by som bol úplne OK. Ešte prišli ďalšie prešlapy a ďalšie skúšky, ne až takéto, ale stali sa aj iné veci, ale určite mi to dalo veľa. Ale to hlavné, čo čo ma nejakým spôsobom, spôsobom napravilo, boli moje deti. Moje prvé dieťa, potom druhé dieťa. To mi dalo všetko, čo som potreboval. Pani, celá táto story, ktorú si nám porozprávali, je, je normálne ná, námed na slovensko-chorvátsku koprodukciu Hangover 4. Yes. No. Inak... Máte nejaký message pre chalanov, ktorí majú 19-20, chystajú sa na 5-dňový ťah názorčej na tak, o, išiel by som tam na kračie, na ich mieste, <laughs> s tým by som začal, nech to nemusia zbytočne si krátiť, keď nebudú chceť, ale o, neviem, <hým> vieš, možno to funguje teraz iným štýlom, hovorím, toto situácia, čo sa nám stala bola 8-9 rokov, <hým> rokov dozadu, takže možno to funguje teraz inak, neviem, akože mládež asi nefunguje inak, tá funguje podľa mňa ešte, ešte tvrdším štýlom. Ešte rýchlejšie. Ešte rýchlejšie, takže čo by som im odporúčil, no však vyhýbať sa problémom. Však akože vieme všetci, prečo sa chodí na zrče, ješ tam slopať, zabaviť sa a jedno s druhým, ale nemyslieť si úplne, že si furt najväčší dávať, dáva pozor. Dáva pozor. lebo veľmi rýchlo ti vedia urobiť škrce rozpočet. ja dúfam, že aj vďaka tomu všetkému, čo ste nám tu porozprávali, Uh, poskytneme aj nejakým ostatným mladým ľuďom, ktorí tam idú, možno taký malý čip do podvedomia, aby si pri podobných situáciách dávali pozor. Ja s veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas, že ste došli sem. Tešíme sa, že na konci sa s vami vieme uspievať pri tomto príbehu a dúfam, že keď sa stretneme pri podcaste ďalší krát, bude to už určite pri inej tematike. Dúfam aj ja. Díky. díky Díky, díky.